Čaute ľudia, zdraví vás Matúš pri novom diele, ako si vložiť do Counter-Strike wallhack. Takže budeme na to potrebovať wallhack, ktorý si stiahneme z uložto. Pojďte na uložto. Ja sa prihlásim, aby som to mal rýchlejšie. A F1 a máme VHčko, ako vidíte. Zabereme si digu, no nevadí, netreba nám digu. A to je len také ukázkové video. Porch. Vidíte. Zdraví vás Matúš a Counter-Strike. Čaute!